Jo, dámy a páni, ja vás vítam pri ďalšom špeciálskom videjku. Dneska spoločne s mojimi kamarátmi Lukášom a Ferom pôjdeme sa pozrieť na Minecraftový filmiček, ktorý sa teraz bude ohrávať Borimov 1930. A my sme sa rozhodli, že ako praví Minecraftáci tam hneď pôjdeme. Bude to originálny film, ktorý bude mať slovenské titulky, takže budeme počuť I am Steve. Budeme vlastne tí prví, ktorí to budú celé vlastne vidieť a veľmi sa teším na to. Každopádne na konci videjka vám povieme všetci svoje názory k tomuto, koľko z 10 by sme tomu filmu dali a taktiež povieme, že prečo by sme ho odporúčali, možno prečo nie. V podstate vám to v kocke zhrnieme, takže dámy a páni, hoďte odber a like na toto videjko a my ideme konkrétne už do kina. Čaute! Takže boys, už som sa stretol s chlapcami a za chvíľočku ideme na filmiček do Borimov, takže za chvíľočku ideme do dopravy a ideme. Borcoši, teraz konkrétne sme Borimov a ešte trošku sa tu poprechádzame a potom pôjdeme na náš vysnívaný Minecraft filmiček. I am Steve. A som tu s mojím kamarátom Ferom. No ty kámo, ja som pripravený ísť totálny cringe mod, pretože budem pozerať Jacka Blacka, jak tam singuje a zvolil som sa trošku na svieti a som pripravený na ultimate cringe. GG kámo, GG. Teda čo? Dámy a páni, to ste absolútne nevideli, to bol omylom záber. Ja som iba omylom sa takto pozeral a zrazu to tam niečo na mňa vyskočilo, ale to bol absolútne omylom. Borci, pozrite sa, aký krásny výber máme a teraz momentálne si kupujeme u Mekáča. Sme si kúpili krásny McDonald a teraz si ho pekne ideme vyžerať. Za svoje prachy som všetko, áno, za svoje prachy som to platil, lebo som strašne bohatý. 70 centov kámoško, GG kámo. Kámo, to menu je strašne drahé, ale ja som to si kúpil. Áno, proste, ja som mu to kúpil, ale to nevadí. Ja som to kúpil. Ja som to za prachy kámo mu dal, ale akože dobre, on to teda kúpil, ale sú to moje prachy, hej? Ale okej, nebudeme za to hádať. GG. To je najhoršia kámo omáčka, reálne to je tak strašne divnú chuť a štiplavé to je strašne kámo, je to hnusná chuť. Každopádne my tu máme dneska Fera, ktorý reálne povedal, že toto celé vypije do 30 sekúnd, nie, do 10 sekúnd, ak áno, tak dostane 5 centov. Nie. Stane sa to tak, že ak ty toto vypiješ, dostaneš k svojim 30 eur v budúcnosti ešte ďalších 5 eur, kámo. Tak to je dobrý. Podávaj, kámo. Musíš to dať. Ale máš 15 sekúnd, máš 15 sekúnd. 5 centov ešte? Ne, kamo, ja ti sedem na tvojich 5 centov. Ja tu mám reálne pri sebe, kamo, 20 eur, ja nepotrebujem ďalšie. Ne s hranovkami, bez. Fero, ideš bez hranové. Štipavosti je to dosť silné. Takže dosť silné, ale kľúčovo je to nie je to dobré. Kľúčovo nie, ale štipavosť to mám dobré. Kamo, ale ideš bez hranoviek, musíš ísť bez. Tam je podmienka. No jasné, kamo, to musíš normálne takto zobrať a takto kamo to vypiť normálne. Kamo, chceš 5 eur, tak makaj. Dobre, predĺžujem ti čas, máš minútu reálne. Máš minútu. Dobre, keby som ti dal 7 eur, dal by si to? Môžem ti rovno 10 teraz. Nekam, daj si 10 eur. Ne. Mám 10 pri sebe, čistú kámo, bankovku, môžem ti ju rovno teraz dať. Nechcem. Ak to zvládneš, ja ti kámo môžem aj vyťahnuť. No, ale však to všetko do seba v jednom šupe. Kámo, reálne, áno, urob to. Ani sa toho nedotkneš, Teraz 3, 2, 1. Dám si iba jedno líznutie. Nie, kámo, celé to musíš. Líznutie nie, na jazyk to dostať nemôže. Presne, kámo, celé musíš to dať. Tom na základ. Kámo, on sa pri tom filme, kámo, zlosere, reálne. On sa tam pole. Kámo, ťažko to ide hore a ťažko to pôjde dole. Ináč my to asi budeme cítiť na tom filme. Taký Vánok. Nevergen, Vaško, zatám. Kámo, ideš do toho. 10 eur, pero. Dávaj. Urob si to sám. Kam, ale chápeš 10 eur? Či kam môžeš si dať reálne hoci čo za 10 eur? Gaška, ja sa vysím posielať, ja sa vysím dať pospäť po toho filmu. Tak nič, no, tak možno na budúce, no, tak stratil si 10 eur, akože, ale tak čo už, no. Nevadí, každopádne
OK, inak ešte povedz svoje názory, akože ako sa pripravuješ na super filmík Minecraftový. Čakávam cringe, a možno budem prekvapený, možno nie, ale verím v zázraky. Tak, to je dobré. Každopádne teraz si niektorí dávajú teda mekač a za chvíľočku sa presúvame do kinosály. Taká torčka, ktorá takto fajno svieti. Poďme na to, look at that, bro. A takto to môžeš dať aj na stenu. Come on, GG. Takže teraz Lukáš momentálne si volá s týpcami, pretože on je môj biznismen, podnikateľ a zároveň úspešný typek, pretože zarába 1 milión eur, čisto 1 milión odo mňa. Takže dámy a páni, takto vidíte milionára, ako si pekne užíva luxus a ide so mnou do kina. Čo? To si nepovedal, kámo. Ukončujeme tento klip, každopádne už sme pred kinom, takže za chvíľučku tam ideme. Momentálne už sme sa dostali cez tú kontrolu posratu a teraz momentálne ideme na Minecraft filmíček. Kámo, ľudia mi tu robia nepríjemné zábery, ale mne to absolútne neprekáže, pretože ja som tak normálne pripravený, ready na to, že normálne budú padať bomby. No, takže máme tu Fera, ohodnote tento krásny film. Dobre, bol to peak cinema. Akože keď začal Jack Black spievať, bolo to cringe as fuck, to môžem povedať hovno. Ale, neviem, keď som to pozeral, keď tam boli nejaké emočné scény, necítil som ich skoro. To bolo také moc rýchle. Ale prišlo mi to celko strašne rýchle, akože ten príbeh Minecraftu bol obehnutý. Takže lepšie ako som čakal, tak to poviem. A koľko bodov by ste tomu dali? 5 alebo 6, 10. Také OK hodnotenie. No, to pôjde film, mne sa to dosť páčilo, bez nejakých menších logických dier. Aj tie scénky niektoré dali tam dosť dobré joky a hej, ako pred domom povedal, tak tie emocionálne scény neboli vôbec dobré, ale vtipy tam dali dobre, takže pôjde film. Dávam takže 9 z 10. Odporúčam pozrieť. Mne proste prišlo, že tí nemali podľa mňa veľmi byť tí herci v tom filme, neviem, mne to prišlo také, že keby to urobili inak, spracovali, no, že proste, lebo oni tam, celkovo oni tam dali hercu, ale mne to neprišlo nejako také, a niektorí proste mobovia no, tak proste, taký trošku, akože celkovo obsah možno aj nie, že celý die, ale že proste tam išlo o to, že niektorí proste mobovia možno nemali úplne najlepšie, boli nejako proste a nemali dobre nejaké skiny, kámo, jak to mám povedať proste. Creepery, kámo, pomaly vybuchovali. No kámo, to čo bolo, oni tam veľa stáli a museli buchnúť. Ale hlavne, neviem, mne príde, že kombinácia, oni to skôr spojili naozaj, že reálny svet s Minecraftom a mne to príde také, že tí herci, neviem, akože nie, že proti hercom, ale že veľmi by som do Minecraftu nespel ako reálny svet, lebo je to absolútne tak trošku niečo iné. No, takto, akože mohlo to byť lepšie prevedené, ale zase ja nie som nejaký spisovateľ, takže, alebo genius, takže neviem, ako by som to robil ja, ale niečo mi tam chýbalo, no. Aj mne tu trošku niečo také chýbalo a možno by som ten film urobil inak, že proste by som toto neurobil, že ako obyčajní herci ľudia, že tam budú takto. Ale to neviem, ako by som to presne vymyslel, ale... Bolo to nad moje expectácie. Ale akože zase bolo to dosť, ako podľa mňa ten trailer, ako som si hovoril, že to bude niečo hrozné. Ten trailer bol oveľa horší ako samotný film. Ale samotný, lebo potom ten dej, akože niektoré to tam boli celkom v pohode scény. Ale trošku to tak láčilo. Ale ja by som povedal, že emočná časť toho filmu bola taká... Ja by som dal 8 a ty teda dávaš 7, 7, OK, takže 7. No, neviem ešte. Ale určite, ako odporúčame Minecraftiaci, ktorí sú tu praví, tak určite odporúčame pozrieť. Akože budete cringeovať, keď Jack Black bude spievať, ale to je iná vec. Tak to je jasné, kámo, pri tom Denisovi psovi, kámo. A Denis tam bol, ten pes sa volal, že Denis. Takže to sú také prvé pocty.
Neviem, že či by som teda veľmi spejal teda realitu s Minecraftom, ale inak akože pohodičke, niektoré dejové scény to zachránili a pohodičke. Takto momentálne je veľmi už neskoro večer a naozaj sa smieva. Momentálne už je 10:45, čo je extrémne veľký proste čas, veľmi neskoro. Ale chcem to proste uviesť na takú proste naozaj taký záver z toho nejaký urobiť, pretože bolo tam veľa emócií a nejako sme sa možno nedohodli v niektorých situáciách, ale ospravedlňujem sa za osvetlenie, pretože naozaj je neskoro večer a je teda tma. Čo sa týka osvetlenia, akože nemám teraz nejaký proste svetlo, naozaj idem po ulici teraz, je večer, bezdomovci ma tu naháňajú. Každopádne, film bol super, odporúčam ho. Reálne dej sa ani podľa mňa lepšie úplne nedal urobiť. Niektoré scény boli tam extrémne vtipné. Môžem ešte zajtra urobiť pokračovanie a povedať to celé, ten film, že aký bol proste dej. Dneska už tým sa nebudem zaoberať. Každopádne, neviem, či by som úplne dával naozaj proste nejakých ľudí do filmu. Keď som ja prvýkrát vlastne ešte nevidel ten trailer, keď som prvýkrát počul myšlienka, že nejaký Minecraftový film má byť, tak som si myslel, že to proste naozaj bude nejaké proste postavičky Minecraftové, ako napríklad Moonové filmy, čo robil, alebo nejaké séria Kerryho videjka. Absolútne ma nenapadlo, že to takto spracujú. Trailer bol podľa mňa ešte naozaj horší, to by som povedal. Dej bol zaujímavý, aj keď možno by som teda naozaj ho ešte teda urobil nejakým spôsobom. Proste naozaj možno dlhší film, lebo ako naozaj síce trval hodinu a 3/4, ale ten dej bol podľa mňa príliš krátky a mohli to ešte viacej rozvinúť. Čo sa týka spracovania, to bolo super. Nemám k tomu nič čo povedať, proste naozaj iba, ja som si myslel na začiatku, že to bude nejaké animované alebo proste niečo takéto od Moona alebo čo. Nikdy by ma nenapadlo, že to bude takto spracovaný tento film, že tam dajú reálnych hercov a že to tak trošku pomenie, ale každopádne cením si ich prácu, dávam teda 8,25 povedzme boda z 10 a vám teda veľmi odporúčam si tento film pozrieť, ísť do toho kina. Ja som teda bol na originálke so slovenskými titulkami. Napríklad niektoré romantické scény tam boli veľmi zlé a napríklad niektoré naozaj mobovia boli príšerní, akože čo sa týka nejakých tých skinov, alebo jak to mám povedať, ale inak pohodka. Takže odporúčam a zajtra teda pravdepodobne ešte namienim ako tak cca v kocke povedať ten obsah, o čom bol, ako ten príbeh. Zatiaľ sa majte a zatiaľ čus. No a dámy a páni, aby som to teda oficiálne už uzavrel celý tento vlogise, ktorý bol absolútne podľa mňa super a máme z toho veľmi dobré zážitky. A odporúčame určite ten film, pretože možno na začiatku budete mať zmiešané pocity ako my, že sme sa v niektorých napríklad možno situáciách alebo niektorých možno názoroch úplne hneď nezhodli, ale aj tak odporúčame ten film, pretože dej bol dosť zaujímavý a napriek tomu. Teraz vám trošku ešte nechcem veľmi spoilerovať, tí, ktorí teda neboli a veľmi prezrádzať, ale cca trošku vám teda poviem nejaký ten dej, o čom sa to cca bude odohrávať, alebo možno pár vetami, nejakými 4 alebo koľkými. V podstate ten Steve nájde kocku, pomocou ktorej sa dostane do toho modrého portálu, ktorý ste mohli vidieť v traileri. A v podstate cez neho teda bude prechádzať do Minecraft svetu. Overworld, to bude jediný prechod v podstate medzi svetom našim ako tu a medzi vlastne Minecraftom. Čiže ak tam náhodou niekto bude chcieť teda prejsť, musí prechádzať cez toto a tam bude vlastne musieť mať tú vlastne kocku, ktorá bude mať akoby ešte taký obal, akoby, ale nechcem úplne všetko hovoriť, nechcem hovoriť vlastne aj názvy niektoré a všetko, pretože to si vy pekne pôjdete, dúfam, že teda pozrieť, ale sice iba hovorím z krátkosti. No a teda prvý sa tam dostáva Steve, ktorý si nájde si vlka, ktorého ja neviem, ochočí, ako sa to hovorí, na psa teda, samozrejme, spravím ich hodia. Bude mať psa teda, povedzme to, ono je to vždycky v Minecrafte také podľa mňa dosť akože extrémne divné, lebo ono najprv sa dá povedať, že je to vlk, potom je to zase pes, akože to je také, že každopádne bude sa volať teda Dennis a bude to jeho veľký spoločník. Steve tam teda postaví veľa nejakých
hradieb a veľa nejakých domov a tak ďalej. Potom vlastne bude ďalej následovať to, že prídu tam tí pigliny, či jak sa volajú, myslím, že tak. Tá najväčší tí záporníci, akoby, ktorí budú tam vystupovať, to už možno ste mohli vidieť aj v traileri. S tými teda bude akoby aj on teraz superiť nejakým spôsobom, lebo náhodou sa teda dostať do Nether portálu a tam teraz s nimi bude Steel superiť, lebo oni chcú ten kameň, ten akoby ten múdry kameň, pomocou ktorého sa teda budú dostávať do takých svetov, teda do reálneho sveta, alebo proste chcú to ovládnuť to. Chcú vlastniť ten kameň, no a vtedy vlastne dáva Steel psovi ten kameň, ktorý vlastne príde do nášho sveta, ono to ťažko sa to vysvetľuje, ale príde do našeho sveta, kde vlastne do jeho domu hodí ten kameň a na niekoľko rokov tam bude schovaný. S tým, že teda Steva tam teda nechali zatknutého, tí piglini, pretože vlastne pokým nedá ten kameň, dovtedy vlastne nebude môcť sa stadiaľ dostať a teda o niekoľko, možno mesiacov alebo koľko, nejaký proste tím dobrodružný, on sa volá tam, že Gareth, tak tento týpeček, tak tento vlastne potom našiel, alebo teda objavil tento pokladík, tento kameň a spolu aj teda s ostatnými Henry a Natálie a ešte jedna typkyňa, ktoré čierna, ale nepamätám si jej meno, preto to hovorím takto, ale ona teda všetci takto ako tým pôjdu, čiže vlastne v podstate oni traja sa dostanú do toho portálu potom následne. A teda on vlastne ten Steve našiel ten kameň v bani, hej, na začiatku. Potom objavia Steva, pretože vlastne ho piglini prepustili tým, že vlastne nejakým spôsobom zistili, že sa otvoril znovu ten portál modrý. Samozrejme potom bude veľký dej, kde sa budú zoznamovať, kde povedal, že I'm Steve, lebo im zachránil vlastne život, lebo skeletoni a zombici by ich zabili. Týchto troch dobrodružníkov proste. A potom následne môžeme veľa vidieť scénok, možno aj vtipných, možno aj nejakých romantickejších, ale budú vlastne tí piglini chcieť dobiť ten svet, budú vlastne sa chcieť tomu zmocniť a dostať ten kameň znovu späť, pretože išli sa obraňovať cez noc, vlastne ten Gareth zobral ten kameň a ten obal, alebo jak to mám povedať, nebudem to vlastne vyslovať, pretože to si pekne vy pôjdete pozrieť, ale každopádne sa stalo, že skeleton prerazil to a jednoducho oni sa nemohli dostať domov. No a na to teda potrebovali akoby na toto potrebovali a preto tam zostali a snažili sa vlastne akoby stadiaľ uísť, hej, alebo proste snažili sa nájsť nejaký spôsob, ako odísť. No a práve vtedy sa objavil teda ten Steve a vlastne on im takto pomáhal a im všetko takto vysvetľoval, že ako čo sa deje. Následne teda bojovali s piglinami, lebo oni chceli dostať ten kameň. Ono je to trošku možno zápletové, ale hovorím vám, že keď si to pôjdete pozrieť, tak tomu pochopíte viacej, samozrejme. Už to vyzeralo tak, že naozaj sa zmocnilo, že nakoniec to záver všetkého bolo teda ten, že pigliny teda chcípli a Steve aj všetci išli nakoniec domov. Steve teda ešte si povedal, že teda chce zostať, ale aj tak nakoniec sa proste povedal, že sera na to, kam už nechce byť v Minecraftovom svete, takže išiel do našeho reálneho sveta, no a tu si užívali pekný životíček a mali sa tu dobre, tam vidíme ešte posledné nejaké dve podtitulkové scény, ktoré taktiež si chodite pozrieť a v podstate to by asi tak teoreticky bolo, no ten súboj s piglinami a hlavne tam je dôležitý ten kameň, ale to všetko teda uvidíte, samozrejme. Ja si pozriem, že ako sa mohla volať, lebo mne to absolútne vypadlo. Ona sa volá Dawn, ale to absolútne, ja mám vlastne niekedy problém, že ja si hneď nezapamätám všetky v podstate nejaké tie mená hneď naraz. Možno keď je seriál, tak si to viac tak uvedomím, keď je to takto krátke, tak nie. Hodinu a 3/4 myslím, že trval teda ten film, 100 minút. Samozrejme teda odporúčame všetci, choďte si pozrieť, nechcem teda, už som dosť prezradil, ale niektoré sú tam
proste je to také v podstate možno aj zaujímavejšie ako teda ten trailer. Trailer bol podľa mňa horšie spracovaný a určite teda odporúčame. No a vidíme sa pri ďalšom videjku. Končí tento vlogisek. Bohužiaľ sa mi stalo, že pri jednom klipe ešte hneď ako som vyšiel z kina, keď som hovoril svoj názor, bohužiaľ tam sa mi stalo, že sa mi nejakým spôsobom vypnul mikrofón. Takže som to trošku menil cez DaVinci Resolve, ale neviem, či to veľmi pomôže, ten trošku úprava toho zvuku, pretože okolité zvuky, akože keď niekto tam rozpráva, tak to bolo veľmi počuť, čiže to ako by som nemal zapnutý naozaj ten mikrofón. Takže to sa ospravedlňujem a inak všetko sa nám podarilo, podľa mňa natočili sme veľa klipov, trošku som vám povedal ten príbeh, čiže niečo také môžete očakávať, že ten súboj s piglinami o ten kameň, lebo oni sa ho chcú zmocniť a nakoniec sa im to nepodarilo. A bolo to podľa mňa zaujímavé a vtipné scény. Neviem teda, ako hovorím, neviem, že či by som veľmi, ako ja, keď som to naozaj hovorím prvýkrát vôbec počul, že bude nejaký Minecraftový film, som si myslel, že tam dajú proste nejaký film Moona, alebo proste nejaký animovaný, ale absolútne ma nenapadlo, že to urobia takýmto štýlom, že to bude vlastne prechod reality do Minecraftu a že tam budú teda takto herci vystupovať obyčajne, že ja som myslel, že to bude nejaká animovaná nejaká postavička alebo čo. Ale akože 8 z 10 alebo 8,5 alebo tak nejako dávam. Dobre, držte sa, pozrite si filmiček a my sa vidíme pri ďalšom videjku, dajte odber, prípadne ma sleduj na Instagrame, síce teraz akože tam vôbec nevydávam žiadne fotičky, ale čo skoro tam mienim dávať všelijaké možno ankety, čo sa týka Minecraft Hardcore, že čo budem mať stavať a tak, že čo teda akože vy budete môcť o tom rozhodnúť. Lebo čo skoro minim začať novú sériu, takže aj tam ma teraz sleduj pre viac informácií a to je asi tak všetko. Vidíme sa pri ďalšom videjku, zatiaľ držte sa, ahojte a čus! No takže ja som vlastne už chcel urobiť záver tohto videa už 3-krát, ale každopádne ja som sa ešte rozhodol, keďže je to celé také Minecraftové videjko a v podstate som tam celé sa to odohráva, už toto videjko už v Minecrafte žije, normálne si pripadám, tak som si povedal, že ešte urobím taký pekný záver videjka. A to, že teraz z McDonaldu som si kúpil krásny Minecraft box, niektorí to už robili nejaký unboxing, ja som ešte teda neurobil, preto dneska to mením. Samozrejme viem, že tam je určite tá chili omáčka z Nether portálu, tak to určite nebudem nejakým spôsobom pravdepodobne jesť. Teda nebudem vôbec jesť asi, ale každopádne zaujímavá, že čo tam vnútri vlastne, čo to tam na mňa vyskočí, takže ideme dneska si urobiť ešte takýto unboxing a potom bude končiť videjko. Samozrejme ešte som sa chcel vyjadriť k tomu, čo som robil ten deň. Samozrejme rozumiem tým, ktorým to skipli, že je to také spoilerovanie. Zase na druhej strane bolo to, nemyslíte to proste, neberte to nejakom zlom zmysle, bolo to brané, že možno taká predpríprava na ten film. Nepovedal som všetko, bolo tam strašne veľa vecí, ktoré sa až tam dozviete, čiže ja som to tak trošku vo všeobecnosti povedal. A samozrejme aj, možno to bolo aj pre tých, ktorí sa tam nejakým spôsobom nemôžu na ten film dostať, tak aby cca vedeli, že o čom sa to asi tak odohráva a vo všeobecnosti som to tak povedal. Samozrejme, ešte by som možno povedal, že tento film mi veľmi pripomínal práve film Pán prstenov, pretože boli tam scénky, ktoré boli takmer podobné ako piglini a tí zaporáci v Pán prstenov a taktiež aj tá kocka modrá, tak tá mi pripomínala akoby ten prsten, že proste to tak vyzeralo dosť podobne, hej. Ale to už akože každý má vlastný názor, takže môžete mi potom do komentárov napísať, že ako vy ste zobrali tento film, ako sa vám zase páčil a čo by ste možno zlepšili na tom filme alebo tak. Každopádne nebudeme o tom vykecávať, neberte prosím to spoilerovanie v nejakom zlom zmysle, to som určite ja nemienil. Dobre, každopádne poďme si teraz dať tento krásny Minecraft Camo Movie, urobili úplne veľkú spoluprácu s McDonaldom. Samozrejme toto tu nečítajte, tieto fakturácie, toto sú moje veci. Vyskočil tu na mňa takýto obrovitánsky Minecraft box Camo, takýto úplne že extra veľký. No a potom tu máme už iba servitky, tie sú tady, no, také handry. Dobre, toto šmaríme. No, takže
takto to teda ceca nejako vyzerá, ja to teda takto ukážem. Neviem, či to je teda ako dobre vidno, ale vyzerá to ako mega hustie. Takáto čestka. Taký box proste golden, jo. Vidíte to proste? No, každopádne, poďme si to teraz otvoriť. Ja som si toto objednával cez Volt, lebo som veľmi lenivý ísť oficiálne do Mekáča teraz. Ale zaujíma ma, čo sa tu bude nachádzať. Samozrejme, máme tu takéto ranovky, ktoré, pozrite sa, ako giganticky dobre to urobili. Hej, ten proste ako taký náhľadový obrázok, alebo ak to mám povedať, ja dúfam, že sa mi komu nevypne mikrofón. A samozrejme, takto to proste vyzerá, hej, takže hranovky si dáme na počítač. To tam môže byť, on to prežije. Tu je samozrejme tá omáčka, ktorú pravdepodobne možno si trošku dám, ale nebudem to veľmi jesť, pretože veľmi dobre vieme, ako Fero má odpor voči tomu. Poďme si pozrieť, toto je box, ktorý je všetko, kámo, tu už je iba Mekáč potom. Tak neviem, že či som dobre kúpil, čo sa týka tohto, ale takto Česku som si povedal, že teda si kúpim. No, samozrejme tu máme proste hamburger, ten asi netreba predstavať, proste GG, to je klasika. Samozrejme, poďme si teda pozrieť, takže ja by som teoreticky toto mal odlepiť, ak sa teda nepletiem. No, počkajte, ja si donesem nejaké nožnice alebo nôž a hneď to otvorím, aby som to celé neroztrhal, pretože predsa len túto krásnu Česku si chcem nechať aj do budúcnosti. Ja som očakával, že vlastne tam bude viacej veci, možno niektorí si kúpili iný box. Ja som si nevšímal úprimne, aký presne kúpujem, ja som proste videl, že to krabica, tak som to kúpil. Ale podľa mňa som extrémne zvedavý, že čo sa tam bude nachádzať, takže tu teraz ideme unboxnúť aspoň teda toto a uvidíme. A po tomto videjku budem mať veľa čo jesť, pretože ešte v ďalšej krabici mám niečo, čo som si iba tak kúpil z Mekáču. Takže hneď ako toto dokončím, budem si pekne pozerať a strihať videjka spolu s týmito krásnymi Mekáčami, ale kámo, pozrite sa na tú krásnu textúru, kámo. Toto idem vyskúšať, kámo, hranovky takto, že sa robia v Minecrafte. Ale akože páči sa mi tá spolupráca, ako to urobili, to je akože super. Kusnem si a ja idem otvoriť zatiaľ toto. No takže aj tak som to potom vlastne si uvedomil, že sa to dá aj spodkom otvoriť, takže ja takto rýchlo otvorím spodkom. No a mňa extrémne zaujíma, že čo sa tam vlastne akože bude nachádzať. Pravdepodobne by malo ísť o nejakú hráčku, aspoň čo som videl. A ide o takúto nejakú klasiku. Akože pekné, ja si to ako odložím, mne sa to extrémne ľúbi. Keď tak prípadne môžem ešte urobiť shortku, kde by som si ešte niečo, čo sa týka z McDonaldu, objednal na Minecraft. Ale asi pre toto video by to naozaj bolo všetko. Teraz už nebudem viacej kupovať, keď tak možno teda v budúcnosti. Ja neviem, možno za týždeň alebo koľko. Dobre, zatiaľ sa držte, neberte prosím spoilerovanie zle. Ja ďakujem za to, že ste dokúkali toto videjko až sem, čo teda dúfam, že ste dokúkali. Ak sa vám naozaj toto videjko páčilo, budem rád, ak dáš like, prípadne teda aj odber, ktoré mi tiež veľmi pomôže a tebe to zabere tak 2 sekundy. A vidíme sa pri ďalšom videjku. Ďalšie videjko pravdepodobne mienim urobiť nejaký Minecraft Hardcore, že budem niečo obrovitánske stavať. No a potom ideme k tomu kľúčovému, že tam práve som chcel, že aby vy ste mi, budem potom dávať do anket na Instagram, že čo budem mať stavať a tam budete môcť vyberať vy, že čo budem stavať Minecraft Hardcore. Takže preto by ste tam mali teda už len sledovať mňa aj na Instagrame. A zatiaľ sa teda držte a vidíme sa zase pri ďalšom teda videjku. Čaute. Ešte som si vlastne uvedomil, alebo teda všimol až po tom, čo som vlastne dotočil videjku, keď som začal upratovať trošku, že vlastne z tejto krabice mi vypadlo toto, čo je super kartička, ktorú vzadu je kód, čo pôjdem aktivovať a získam možno nejakú free vec v Minecrafte. Takže to určite si pôjdem aktivovať a vy sa teda majte, vidíme sa pri ďalšom videjku a držte sa, čaute. Takže borci, čaute, ahojte, ja si tam pri pokračovaní zase, pretože už som to chcel ukončiť asi 50 krát a ešte stále som to neukončil. No ale ja som si povedal, že túto palivú, kámo, túto palivú omáčku, ktorú proste on študuje teraz, proste mu dám, že ak toto celé proste vypije na prvýkrát, dávam mu 2 eurá, čiže uvidíme, že či to zvládne.
pretože ja som nebol odvážny a taktiež ani Fero to nedal. A som zvedavý, že ak to zvládne Lukáš. Takže je to tvoje, počkaj, ja takto switchnem si kameru. No, takže veríš si, že by si to dal, lebo my sme to teda nezvládli. Uvidíme, hlavne ale... Fero sa hneď zdal, a ja keď som mu dával aj 15 €, aj tak to nezvládol. Počúvaj, ale firma vyplatí aj tak, aj keď to celé nedám, že? Čau. Ne, ale že ma vyplatíš? O tom sme sa nedohodli. Firo, fakt. Nebudem ti hovoriť. Dobre, čiže ale viete, čo je zaujímavé, že my toto natáčame si lenivý, ešte sa ti nič robiť, len by si spal, tam nic si nezaslúži. Čo? Dobre, kašľaj na to. Kašľaj na to. Teraz sme sa dohodli, že aj keď v podstate nemusí to rovno na prvýkrát vypiť, môžeš to aj takže 4 krát piť pomaly, ale ak to vôbec zvládne, aj tak mu dám proste tie 2 €. No a keby to, že lívne to v poličke, tak aspoň nejakých 50 centov mu určite dám. Ešte krásny obal. Dobre, borciče, počúvajte. Zaujímavé je, že to natáčame v blízkosti Firovho okolia, ale nie v mojom. Ticho, kámo, nehovor. Ja keď sa v polovici, že ja sa ešte zoserem predtým, ako dojdem domov. Lukáš, mohol by si skúrne bližšie aj ku môjmu baráku. Tak poďme bližšie. Aby si to nezvládol. A ja ti večer ešte zavolám potom. Tak strašne zoserem, to je hrozné. Dobre, takže 3, 2, 1, teraz sa to ide unboxingovať a no uvidíme. Ja by som to teda nezvládol tak, ako aj Fero to nezvládol. A ukáž ešte, ako to teda vyzerá všetkým, no tak teda akože vyzerá to extrémne. Fíre, ale to akože úplne bez proste hranolek, bez ničoho toto, hej? Hej, kam to dáš? 2 € sú tebe, tvoje. Poď, môžeš aj na 3 krát, môžeš aj na 5 krát, môžeš aj na 10 krát. Nápad. Dobre, ja vyskúšam iba kúsok židielne, či to vôbec dám. Počkaj. Dal si to úplne? Vodka. Vodičke, bez problémov. A to trošku vidím na tvojich očiach. Ešte toto. Ja sa zabijem reálne. Strašne zabíjať si povedal, že to ti je jedno, kámo, že 2 € sú pre teba dôležité. Pozeraj, máš ich tu, kámo. Dobre. Toto dáš, kámo, neboj sa. Fuj. Ale fakt to má takú divnú chuť, čak? Ono nielen, že to je také štípe, alebo teda pálivé, ale on to má ešte takú strašne divnú chuť, kámo. To máš Nether portál, chápeš? Tam sú takéto pálivé veci, kámo, takže keby si náhodou sa ocitol Nether portály, nikdy nie je to, čo tam na zemi, hej, alebo niekde proste, čo sa niečo takéto podobné vylieva. Okrem teda lávy, samozrejme. Ja už to celé mám skoro. Toto dáš. Dej kankas. Cítiš sa v pohode? V pohode. Bez problémov. Hej, kámo, jasné, Slabotka. Ja ho proste poznám, že on iba, kámo, robí zo seba frajera a robí, že je najlepší herec, ale ja to poznám na ňom a vidíme to aj. Easy. Kam ešte to musíš pekne poblízať. Toto stačí. Ja to sa mi už nechce. Ešte to vylí. Ne, netreba reálne na čo. Makaj. Ja som spokojný aj s tým eurom, dobre. Borci, už sa mi to nechce vylizovať, ale vidíte, dal som to za všetkých, úplne bez problémov. Daj to ešte trošku to daj. Už keď si to dotiaľ až sem, takže takto si to dáva, aby potom to teda vylízal, lebo tam je to trošku nepríjemné takto lízať z toho priamo. Dobre, Borci, už som takto veľa schvaloval, takže toto asi uvidíte, že to celé dám zo seba dole. Takže dneska sa riadne zoserem. Aj hodnotí, že koľko z 10? Dám ti potom vedieť, Firo, zajtra. Dobre. Nedávam. Tam ako Borci nízom, ale ja to cítim až... Ja to cítim až nome, ja som reálne, takže meter od neho, ja to až sem nome cítim, jak mu to nome páli z tých úznov, to nome jak drake by bol. Nome drak, ty si drak nome, tebe... Už sa nenatáčaj. Cítim jak had, kámo. Jaj. Strašne ma pália ústa, to je hrozné. Však si hovoril, že ťa to vôbec nepáli. Pohodička. Fino, toto mi musíš uznať, to sa už nedá ani vylízať. Počkaj, to ešte dáš trošku. Ne, prestaň už to. To už sa nedá vylízať. Dobre. Dobre, tak už sme to celé schalovali úplne bez problémov, pohodička. Čo sú všetci z toho, proste všetci takí oni. Úplná pohodička. Dajte si, odporúčam, celé to schalujte. Dobre, čau.
No. Prečo zdráš? Ja mám tvoj mikrofón. Ale ja. Počkaj, ten je drahší než 2 eurá, tak nič. Dobre, dáš mi tie 2 eurá? Dávam ti ich, páči Deal sa. is deal, díky moc, Firo. A teraz, Máš to na videjku? Dobre, nice. a teraz mikrofón. Dobre, díky moc. Dobre, dávaj. Aj mikrofón mám. Dobre, ďakujem. Dobre, tak ja myslím, že akože sme na konci videa, myslím, že si to dobre zvládol. Povedzte ešte svoje teda posledné feelingy úplne. Nič nie je nemožné. Stačí si len veriť a všetko dáte. A žiadna omačka nie je taká palivá ako... Prekonal si Fivka reálne. Ako sa vyjadrujete k tomu, že ste prekonali rekord Fivka? Fivko je slabý. Hej, dobre, odkiaľ? A nie, sorry, Fivko je skvelý youtuber, ale ja som v tomto lepší. Mu pošlem video. Pošli mu to v pohode, Firo. Dobre, ďakujem a držte sa. Dobre, tak dajte odbery a už naozaj končí toto videjko. Už som chcel toto videjko ukončiť reálne asi tak, že som sa lúčil v niekoľkých klípoch, ale toto už je teda oficiálne, takže majte sa, dajte odbery, majte sa teda dobre, dajte odbery, lajky a vidíme sa pri ďalšom videjku. Nejakú motiváciu dám. No dobre, zapamätajte si, že nie je podstatné, že akú máte motiváciu, ale akú máte disciplínu. Ak si vybudujete disciplínu a každý deň sa budete zlepšovať o 1%, tak za ekvivalent 100 dní sa zlepšíte o 100%, ale keď si dáte proste cieľ, že ďalší deň sa zlepšíte o 100%, tak to bude príliš ťažký cieľ na vás, potom prokrastinujete a celé to bude v keli. Takže postupnosť je veľmi dôležitá a môžete sa vypracovať na veľmi vysoké miesta. Dobre, ďakujeme za motivation. Takže čaute a dávajte odbery.